Marekovou triednou učiteľkou na prvom stupni základnej školy bola Andrea Ujčeková. Hokejista na svoje žiacke časy spomína rád a pozvanie do školy, kde teraz jeho bývalá triedna učí, neodmietol. Na Mareka mám stále kontakt, nakoľko je to jeden z mojich prvých žiakov, na ktorých sa nezabúda a ktorých mená si pamätám asi celý život. Stretnutie žiakov so známym slovenským hokejistom nebolo len o rozdávaní podpisov. V kvíze si deti najskôr preverili svoje vedomosti z pravidiel ľadového hokeja. V druhej časti súťažného kvízu viac menej typovali. Správne odpovede vedel totiž iba Marek a jeho pani učiteľka, lebo otázky sa týkali jeho školských čias. Ja som bol trochu zlaknutý, že budem musieť riešiť nejaké slovenské veci, lebo v slovenčine som nebol veľmi dobrý. Ale vytiahla veľmi pekné a milé spomienky. Čiže ja som bol rád v škole. Marek bol vždy veľmi slušný, milý, zodpovedný. Sedával v poslednej lavici a úplne bezkonfliktný. Naozaj ukážkový, vzorný žiak. Školské časy má Marek už dávno za sebou a dnes je predovšetkým športovcom. Okrem toho by bola škoda nevyužiť veľký priestor telocvične aj na niečo iné ako na besedu a vedomostný kvíz. Hokejovo-florbalové disciplíny preverili pohybovú zdatnosť detí. Čo sa ti na hokej páči? No, ja mám rád ľad, ako veľmi rád sa hrávam so snehom a tak. Takže chcel by som byť aj nejaký slavný ako reprezentant v Slovenska a tak. Aj chodíš na hokej či nie? Len na florbal zatiaľ. Takže potom postupne chceš na to prejsť, na ten hokej. Čo hovoríš na Mareka? Páči sa ti Marek Viedenský? No, v hokeji je veľmi dobrý. Že vie tak reprezentovať dobre Slovensko a že sa snaží aspoň niečo nás akože reprezentuje a pomáha tomu Slovensku. Výborné, dobre. A hokej ako hra sa ti páči? Áno. A sleduješ niekedy hokejové zápasy? Ani moc nie. A ty robíš nejaký šport? Trénuješ niečo? Áno, chodím do tanečnej, tak a niekedy aj gymnastiku. Mareka sme zavolali, aby inšpiroval žiakov boji proti obezite. Do tohto projektu sa škola zapojila ako do celonárodného projektu, nakoľko nás zaujíma zdravie našich detí a chceme ich podporovať v športových aktivitách, ale aj v zdravej výžive v spolupráci so školskou jedálňou. Ako ceny pre jednotlivé týmy, nielen víťazné, ale všetky máme balíček ovocia spolu s fit tyčinkami ako podpora zdravého stravovania detí. Ja by som odporúčil, nech ak je pekné počasie, niekto radšej von s kamarátmi a užívajú si tie časy, lebo my keď sme boli mladí, tak sme bývali vonku, hrávali sme futbal cez leto, basketbal, naháňačky, školovači, nemusí každý hrať, robiť nejaký šport, ale hlavne sme behali vonku. Deti sa nakoniec dočkali aj autogramiády. Podpis o známeho rodáka z Handlovej sa ušiel každému. Musím povedať, že som sa to cítil veľmi dobre. Dneska to bolo perfektne správne. Takúto veľmi dobrú besiedku som ešte nemal.